Zdravíme pacientov prvej nitrianskej jednodňovej chirurgie a radi by sme vás oboznámili s našou históriou. Pán doktor, nech sa páči. Myšlienka na vytvorenie pracoviska jednodňovej chirurgie vznikla niekedy začiatkom tohto tisícročia v roku 2000, kedy v podstate sme sa dočítali, že vo svete existujú pracoviská jednodňovej chirurgie, kde sa vykonávajú vyšetrenia, príprava a aj realizácia výkonov vhodných na takéto zákroky. Dá sa povedať, že naše zariadenie bolo prvé, nie medzi prvými, ale úplne prvé so zameraním na všeobecnú chirurgiu, úrazovú chirurgiu a plastickú chirurgiu. A ortopédiu k tomu, je pravda. No, sú to všetko výkony, ktoré poskytujú zdravotnú starostlivosť s pacientom formou tej jednodňovej chirurgie. To znamená, že pacient je prijatý, odoperovaný aj prepustený do 23 hodín po prijatí. A tým pádom sa nejedná o hospitalizáciu pacienta, ale len o výkon v rámci tej jednodňovej chirurgie. Ideálne pre tieto výkony sú výkony z chirurgie všeobecnej, napríklad riešenie inguinálnych, teda slabinových prietrží, takisto aj varixov povrchového žilového systému na dolných končatinách. Potom hlavne ortopédia je veľmi vďačná a to sú artroskopické výkony na veľkých klboch, ramena, lakte, kolena a aj členkové. A potom zákroky rôznych deformít v rámci ortopedickej chirurgie, či už vybočené a deformácie, vybočené palce na končatinách, potom tzv. Syndrom karpálneho tunela, potom skákavý prst na ruke, ktoré sú teda veľmi vďačné na poskytovanie takéto starostlivosti. Ale aj po stránke zdravotníckej, že pacient ani nemá, kedy v podstate v tom prostredí, kde je hospitalizovaný a kde je liečený, nemá kedy ani sa dostať k nejakej infekcii a preto sú prakticky vylúčené nozokomiálne nákazy. Dá sa povedať, že my za tých 20 rokov, čo fungujeme, sme nemali ani jednu. Ja viem, že to je trošku nepredstaviteľné, nepochopiteľné, ale naozaj nič takéhoto sme nezaznamenali, takže ten benefit aj po tej zdravotnej stránke je veľmi, veľmi príťažlivý a zaujímavý. No aby toto všetko mohlo fungovať, tak pán doktor aj ostatní lekári, ktorí sú na našej jednodňovej zdravotnej klinike, potrebujú zázemie. Potrebovali, aby sme vybudovali najskôr, aby bola postavená budova. V našom prípade sme kúpili budovu starých potravín, ktorú sme úplne totálne zrekonštruovali. A následne je potrebné zabezpečiť lekárom pre ich prácu materiálové zabezpečenie personálu. No a to je to, o čo sa od začiatku starám ja. Tým, že sme boli prví na Slovensku, začiatky boli veľmi náročné, pretože ľudia vôbec netušili, čo to je jednodňová chirurgia. Druhí boli za nami, myslím, že v Prievidzi, ale to boli zase kolegovia lekári, ktorí prišli získať skúsenosti k nám, lebo aj čo sa týka legislatívy, toto obdobie začiatkov bolo naozaj veľmi náročné. Aj z hľadiska zmluv s poisťovňami. Tam boli obdobia, kedy ani sama poisťovňa nevedela, akým spôsobom s nami uzatvárať zmluvu. Preto sme začínali našu prácu bez zmluv s poisťovňami zdravotnými, ale postupne
riešením, komunikáciou a vyjednávaním sme došli k situácii, kedy už tie zmluvy po veľmi krátkom čase po našej existencii a začiatkoch boli uzatvorené a potom sme začali rozširovať našu prácu o ďalšie odbory a začínal u nás pán primár Hunák, ktorého si veľmi vážim, s ortopédiou, potom prišli ďalší lekári, ortopédi, doktor Galbavý, ktorý je teraz u doktora Mládeka, doktor Krajňák, ktorý nám ostal verný doteraz a pridal sa k nemu v ortopédii doktor Pinter napríklad. Máme nového chirurga, čiže vyvíjame sa za tie roky, život ide ďalej a aj generačne sa posúvame. My sme tiež nejak zostarli, to znamená, že prišla mladá generácia, čo sa týka dizajnu. Aj pána doktora, aj čo sa týka mňa, takže máme svojich nástupcov, čo je veľmi dobré. Ja som s nimi veľmi spokojná a verím, že aj naši pacienti. No a to podstatné, prečo vlastne fungujeme už 20 rokov, je, že od začiatku bolo mojou filozofiou a myslím, že aj pán doktor tomu prispel svojou troškou a spôsobom komunikácie. Prioritou bol pre mňa vždy náš pacient. A k tomu sa prispôsobovalo a orientovalo aj celá výber personálu a také manažovanie a školenie týchto pracovníkov tak, aby boli k pacientom úctiví a aby to boli pre nich vždy klienti, ktorí sú pre nás dôležití. A každú prácu, ktorú robia, aby si vykonávali tak, že ten náš pacient je na prvom mieste a tá jeho spokojnosť je pre nás na prvom mieste. Ten vývoj bol aj taký, čo sa týka materiálneho vybavenia našej kliniky, že postupujeme stále dopredu. V dnešnej dobe sme už vymenili starý rentgen cerameno za nové, napríklad. Máme inštrumenty, rozšírili sme chirurgiu aj o laparoskopiu žlčníkov, kde tam takisto používame najnovšie prístroje a nástroje, ktoré na túto operáciu sú potrebné. Chceme feedback od pacienta, čo je takisto veľmi potrebné. Je to dotazník, ktorý pacient vyplňa anonymne a nám veľmi pomáha. My ho čítame, každý jeden, a všímame si aj nedostatky, ktoré pacienti tam napíšu. Takže ja týmto ďakujem všetkým, ktorí k nám chodia, všetkým, ktorí prinesú aj ďalších svojich priateľov alebo rodinu, pretože si to veľmi vážim a berem to tak, ako my fungujeme, dovolím si povedať, ako familiárna firma, kde máme vzťahy veľmi otvorené a blízke, tak je pre mňa dôležité aj pre nás všetkých, aby aj pacienti k nám prichádzali, trebárs aj so svojou rodinou a boli spokojní. Na záver sa mi patrí poďakovať pani inžinierke Valachovej, že bola jedna z mála, ktorí v Nitre, či už banky alebo ľudia, ktorí teda pracujú v nejakých väčších firmách a tak ďalej, pochopila filozofiu tohoto celého, venovala tomu veľmi veľa svojho času, svojej energie, až sme sa dostali teda sem, kde sme, a myslím si, že zaslúži si veľkú vďaku. No, to myslím, že je obojstranné, takže ten vývoj išiel a vybudovali sme, dnes sme tam, kde sme a je to spoločná práca, takže aj vďaka vám, pacienti.